Lokál patriotom je Roman Bomboš. Volám sa Roman Bomboš a vo folklórnej show Zem spieva som bol lokál patriotom zahraničných Slovákov, teda aj spolku Detvan zo Srbska. Už od nášho prvého stretnutia mi bolo jasné, že to je partia úžasných ľudí, ktorí si zachovávajú svoju identitu, aj keď sú od Slovenska vzdialení. Navštívil som Pančevo, odkiaľ pochádzajú, bolo to perfektné stretnutie, ukázali mi nielen svoje mesto, ale aj svoje tradície a potom som im veľmi držal palce a myslím si, že ich postup do finále nie je konečnou zastávkou, pretože majú na to, aby sa stali celkovými víťazmi. Nie je to len o krojoch, nie je to len o speve, o tanci, je to najmä o srdci a o tom, že dokazujú, že slovenský folklór je svetový, aj keď sa robí za hranicami. Držte palce Detvanu z Pančeva, z Vojvodiny. Tak vítajte ešte raz u nás. Sme Slovenský kultúrno-osvetový spolok Detvan zo Srbska, z Pančeva, z Vojlovice. Prišli sme k vám ukázať to, čo najlepšie. Vieme tančiť, spievať, húsť a vyhrať. Ďakujeme vám za vaše hlasy, nemajte za zlé, že sme vyhrali. Hej, hej, že sme vyhrali. Ako vítali folklórny súbor Detvan doma v Srbsku? Doma bolo, vítame vás, finalisti. Tak prekvapili nás, že nás dočkali v noci, keď sme prišli pred spolok a otlačili papiere pred transparent, pred bránu. Vítajte, finalisti. Zvyk je v Srbsku, že keď športisti vyhrajú svetové volačo, či basketbale, či volačom, tak idú na balkón pri parlamente. Tak sme my boli na našom balkóne. No aj pán farár vyhlásili na kancli v kostole, že sme postúpili do finálu. Spýtajme sa, čo majú zahraniční Slováci na Slovensku najradšej. Na Slovensku veľmi rád máme pivo, korbáčike, brinzové haluške a rýžu. A Zem spieva. Čo má na Slovensku rád lokál patriot Roman Bomboš? Na Slovensku mám strašne rád naše staré hrady, ktoré sú výbornou turistickou vychádzkou a sú súčasťou našej bohatej histórie. Čo považujú za najväčší úspech Detvanu v show Zem spieva? Po mne je za nás najväčší úspech, že konečne na Slovensku všetci Slováci budú vedieť, kto sa dolnozemní Slováci. Aj tento show mal byť pred 50. a 70. rokmi. To by za nás bol najväčší úspech. A pre konkurenciu dajte pozor. Dochádzame. Slovenský kultúrno-osvetový spolok Detvan bol založený 23.3.1975 vo Vojlovici v Pančeve v Srbsku. Dnes oslavujú 43. narodeniny a keďže dolnozemskí Slováci oslavujú radi, dnes uvidíte zábavu s pôvodnými slovenskými tancami a piesňami. Oslavovať prišiel aj Roman Bomboš. Tak nech sa páči, pridajte sa i vy. Rod môj, ľúb si svojho Detvana. V ňom duša tvoja je zmaľovaná. Som Detvan a dnes mám 43 rokov. A bude to poriadna oslava. Aj muzika prišla. Aj z Hriňovej, aj z Hubovej a aj z Vojlovice prišli kamaráti. Ho!
dali sa dve. Zasadil som čerešničku, dali sa dve. Ať bude s tebou moja milá, bude s tebou zle. Milý Detvan, takže aj za nás všetko najlepšie k 43. narodeninám. Ďakujeme. Sme nesmierne radi, že dole na Dolnej Zemi sa takto udržiavajú tradície a že sa cítite Slovákmi a že máte rovnako veľkú dušu, čistú dušu a veľké otvorené srdce, tak, ako si myslím, že majú aj Slováci. A dokázali to aj tým, že vám poslali veľmi veľa hlasov, lebo musím vyzvať opäť hlasujúcich zo Slovenska, aby ste hlasovali aj za Detvan, lebo zo Srbska sa im hlasy posielať nedajú. Prezradím vám druhé a tretie najväčšie tajomstvo tejto show.
I napriek tomu, že asi dostanem poza uši od režie a od vedenia slovenskej televízie. Môžeš aj odo mňa, keď to bude treba. Dobre, nech sa páči. To, že Slováci majú dobré srdce, svedčí aj to, že Anička Berediová a Detvan získali v hlasovaniach vždy najväčší počet SMS-iek. Takže gratulujem. Vychádza mi z toho logicky, že Detvan je z východu. Že? Samozrejme, že verím, že chápete, že to si len trošku robím srandu. Boli ste dôstojní vyvrcholením večera, úplne naozaj. O to viac, že keď si človek uvedomí, že toto uchovávate niekde, kde to na vás, áno, vo vašej obci áno, ale úplne nedýcha z rozhlasu, z televízie, so všetkým, že si to musíte udržať. Je to ušľachtilé, je to niečo, čo nás spája, je to pupočná šnúra a o to viac je to cenejšie a o to viac si to človek váži, keď takto prídete, celá generácia. Ozaj, tam u vás niekto svieti teraz, alebo vy ste tu všetci? Či ak je to, že posledný zhasol a teraz zase zakúrite po ceste? Je to úžasné, čo robíte a sme radi, že ste tu a máte také hrdé meno, tak aj tak ďalej hrdo uchovávajte. Ďakujem. Ja vám tiež zo srdca blahoželám k tej 43. Skutočne ste skvelí a som na vás hrdý, že tam u vás vo Vojlovici si pestujete tieto tradície slovenských spevov a tancov. Viem, že vo vašom živote sú aj také dni, kedy nespievate iba také radostné a veselé piesne, ako ste predviedli dneska, ale dneska máte veľký dôvod na to, že ste nám predviedli takúto zostavu tancov a spevov, ktoré nás skutočne mňa osobne veľmi nadchli a vám to veľmi pristalo. Máte, dievčatá sú krásne kroje, muži sú usmiatí, ale však aj všetci ste usmiatí, máte príčinu, tak nech vám to vydrží ďalej, nech tých ďalších 43 rokov a potom ďalej odozdávajte. Slovensko bude hrdé, pretože Slovensko má byť na čo hrdé. A vy ste súčasťou Slovenska, vy ste naši, ste Slováci a želáme vám všetko dobré. Nech sa vám darí. Všetko dobré. Ja budem veľmi stručná, že ja vám svoju ručku podávam, ja vám verná zostávam, duša moja. Držím vám palce a Roman, super spievaš. Ďakujem. Čakám pesničku, Ľudka. Priateľa, ďakujeme veľmi pekne. Ja by som chcel poprosiť jednu vec. Janko to už povedal, že naozaj tam niekto svieti, ale aj pozerajú. Nemôžu síce hlasovať, ale oni nás sledujú. Ja by som chcel poprosiť všetkých, ktorí ste tu, aby ste poslali do Srbska našim krajanom jeden veľký potlesk, že na nich myslíme a že tá pupočná šnúra existuje. Pozdravujeme do Vojvodiny! Len by som vám chcel povedať, chcel by som sa svojom osobnom mene a v mene všetkých nás tutoka dnes prítomných aj všetkých tých, čo sledujú cez telku a cez live stream, cez internet, že my sme hrdí na to, čo sme, kto sme a skadiaľ sme a hrdí sme na to, že môžeme ukázať a že sme mali možnosť sa vám tu predstaviť. Tak veľmi vám ďakujeme. Nám je už plno srdce, že sme len tu s vami. Ďakujeme.
Slovenský kultúrno-osvetový spolok Detvan z Pančeva už prichádza ku mne aj s Romanom Bombošom. Je ich naozaj neskutočné množstvo, no to trošku trvá, lebo sa tu vytvorila taká folklórna zápcha, ale nevadí, my sme veľmi hrdí, že ste prišli k nám. Ako sa vám vystupovalo? Super, ako je stále. Keď máte takéto pekné obecenstvo, štúdio, keď viete, že vás volá, kto sleduje, tak len vám je plno srdce a vidíte takéto osmievy, energie a musíme byť hrdí. A vieš, viete, prečo sme sa všetci usmievali počas vystúpenia? Lebo na opačnej strane torty máme šéfa. Šéf je vždy prítomný, to sa nám páči. Viete niečo slúbiť vašim fanúšikom, keď vám pošlú hlasy a keď sa stanete víťazmi tejto súťaže? Budete hrdí na nás. Výborné. Ak chcete podporiť Detvan, posielajte SMS v tvare zem medzera na číslo 6666. Keď sa povie porota, ja si pomyslím Sorizo, čo ty na to? Áno, ja som už pri porote a to nie, že čo ja na to, čo na to porota. A keďže som tu posledný krát, tak verím tomu, že každý mi teda niečo povie. Betka? Ja by som zhodnotila ešte číslo, ktoré sme videli, a to je Podžiaran, ale nie je tentokrát ich výkon samotný, lebo ten je nespochybniteľný, ten bol vynikajúci. Skôr mám pocit, že málo sme hovorili o niečom, čo je veľmi dôležité, bolo v minulosti pre ľudí dôležité a je aj dnes, a to je pocit spolupatričnosti. To, že tí ľudia vedia spolu spievať, že spolu žijú, že tá žena na hornom konci vedela, že aj tá na dolnom asi vie tie pesničky, čo ja, že sa podobne oblieka, že máme podobné zvyky. A toto bolo pre ľudí veľmi dôležité, niekam patriť. A ak táto druhá série Zem spieva má mať nejaký odkaz pre Slovensko, tak podľa mňa veľmi silný odkaz je toto, aby sme cítili spolupatričnosť, aby sme si boli blízki. Ďakujem veľmi pekne. Barbora? Ja si dovolím povedať po vystúpení Detvana, že ich vystúpenie nás prenieslo naozaj do repertoáru tancov, ktoré si uchovávajú oni v svojej domovine. A zároveň tam boli aj také malé krátke ukážky tancov z Liptova a z Podpoľania, aby ukázali vlastne, že sa zaujímajú aj o tie tance, ktoré sú na území dnešného Slovenska. Veľmi im držím palce hlavne v tom, aby uchovávali tie tradície toho, čo sa zachovalo u nich, pretože pre tie tance je špecifické aj to, že sú ovplyvnené aj okolím a prostredím, v ktorom sa kreovali, a to je veľmi vzácne. A na margo spolupatričnosti alebo vôbec celkovo súťaže a tradícií si dovolím už len povedať, že veľmi dôležité to, aby fungovali ďalej a odozdávali sa, sú hlavne príležitosti, kedy sa to tak deje. A takéto príležitosti mali sme možnosť vidieť pri týchto dvoch číslach, sú naozaj rôzne. Buď to sú situácie v priebehu roka, ktoré prichádzajú vlastne každý rok, tak to sme mali prednedávnom Fašiangy a dnes sa k nám už blíži Veľká noc, zajtra konkrétne Kvetná nedeľa. To sú všetko dni, kedy sa spieva a každý tento deň má svoje zvyky. Potom to boli veci, kedy sa spievalo a tancovalo pri práci. Mali sme možnosť aj takú špecifickú udalosť ako toto pašovanie napríklad vidieť. A potom to bolo hlavne v rodinách a cyklus, ktorý súvisel s rodinným životom alebo životom jednotlivca ako narodenie, svadba. A dnes sme mali možnosť aj takúto novú inovátorskú príležitosť zažiť a to sú narodeniny. A ja si myslím, že je dôležité, aby bolo čo najviac príležitostí, kde sa to teda odozdáva, hlavne v rodine a v nejakom spoločenstve, v nejakej komunite. A je dobré, aby tých príležitostí bolo čo najviac. A jednou takouto príležitosťou, ktorá je v súčasnosti, kde sa ľudia môžu s tradíciou stretávať a ktorá nahrádza tradičné tanečné zábavy, sú napríklad aj tanečné domy, ktorým sa venujeme tuto s kolegami, aj s manželom Ferkom Orongom a našim združením Dragúni. Robíme už veľa rokov, už skoro 16 a verím, že aj na takýchto podujatiach sa budeme všetci stretávať, tí laici, ale aj tí, ktorí sa tomu venujú častejšie a už dokonca o chvíľku. Takže pozývam všetkých hlavne na všetky príležitosti v rodinách, v spoločenstvách v rámci celého Slovenska. Ďakujeme. Samko? A ja už len v krátkosti by som chcel sa v mene celej odbornej poroty, v mene Lenky, Barborky, Vlada a Betky vlastne rozlúčiť a poďakovať. My sme tu zažili veľa pekných chvíľ, niektoré boli aj ťažké, ale v každom prípade sme radi, že sme mohli byť toho súčasťou, lebo sme videli najmä krásne výkony a krásnych ľudí. Ďakujem pekne a všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne, naozaj. A my sa
postupne dostávame ďalej. Čaká nás skutočná folklórna lahôdka. Ide o exibičné vystúpenie trojice Peter Vajda. Šťastková Kánošová. Folklórna skupina Podžiaran. A Slovenský kultúrno-osvetový spolok Detvan. Ale ja si myslím, že tá povestná obálka by už mala byť asi aj pripravená. Čo myslíte? Áno, pripravená aj je. Pozvíme teraz, dovolte nám pozvať teraz na pódium generálneho riaditeľa RTVS, pána Jaroslava Rezníka. Dobrý večer, pán riaditeľ. Ja vám aj ruku podám. Dobrý večer. Ešte pred týmto dramatickým zvukom a samotným vyhlásením, tak ako hodnotíte tak dnešný večer, atmosféru, finále? Viete čo, musím povedať, že miešajú sa vo mne dva pocity. Na jednej strane som nesmierne hrdý, a na druhej strane som nesmierne dojatý z toho, čo som tu dnes videl. Ďakujem vám všetkým za to, čo ste tu predviedli. Máte aj vy nejakého favorita? Mojimi favoritmi boli od úplného začiatku všetci tí, ktorí sa zúčastnili na tohto ročníku Zemespieva. A nebolo by asi korektné odo mňa, keď som v tejto chvíli niekoho favorizoval, ale aj v dnešný večer boli, myslím, 4 alebo 5 vystúpení, kde som mal naozaj stiahnuté hrdlo. Dovolte mi v tejto chvíli, aby som sa poďakoval, dámy a páni, vám všetkým, ktorí ste dnes večer vytvorili túto úžasnú atmosféru. Dovolte mi, aby som sa poďakoval celému folklórnemu hnutiu, aby som sa poďakoval mojim kolegom v RTVS od úplného počiatku, spred 3 rokov až po dnešný večer, naozaj všetkým. Dovolte mi, aby som sa poďakoval účinkujúcim, aby som sa poďakoval porotám jednej, druhej a aby som sa poďakoval v prvom rade našim divákom, ale aj vašim divákom, ktorí svojou priazňou spôsobili to, že domnievam sa, že dneska máme na Slovensku dva fenomény. Jeden sa volá Peter Sagan a druhý sa volá Zem spieva. A Zem spieva vtedy, keď na nej žijú ľudia, ktorí v nej majú svoje korene, majú v nej svoje srdce, ktorí jej rozumejú a preto dokážu rozvíjať jej tradície a jej kultúru. A tak želám nám všetkým, aby naša slovenská zem spievala čím ďalej, tým viac. A my v RTVS ju budeme v tom zo všetkých síl podporovať. Jednou z úloh, ktorú má RTVS vpísanú do vienka, je aj to, že to najlepšie zo slovenskej kultúry šíri po celom svete. A preto mi dovolte slávnostne oznámiť, že ty, alebo ten, alebo tá, ktorého meno je v tejto obálke, bude mať tú možnosť zúčastniť sa alebo zrealizovať celosvetové turné po všetkých krajanských komunitách. Dostane vlastne víťaz, ktorý je v tejto tak nech obálke. tento zvon zvoní na slávu víťazov. Ale to ešte samozrejme nie je všetko. Na slávu celého Slovenska a samozrejme... Pardon, ja vám nechcem skákať do rečí, ale máme tu ešte aj takýto šek na 3000 eur od Coop Jednoty pre víťaza na nákup potravín v sieti predajní Coop Jednota. A ani to nie je všetko. Ja tu mám takýto šek, iný, veľmi podobný.
Tiež v hodnote 3000 eur od nadácie Poštovej banky na podporu folklórnych aktivít. Tak a teraz je ten správny čas na vyhlásenie víťaza. Tak, v priebehu večera prišlo 80 697 SMS-iek. A víťazom show Zem spieva 2018 je Martin Repáň. Ja ti veľmi gratulujem. Gratulujem. Veriš tomu? Pán riaditeľ ti chce pogratulovať. Gratulujem. Šek je tvoj. Šek je tvoj. Gratulujem. Nech sa páči. Poď tuto ku nám. Poďte tuto medzi nás. Víťazi. Dámy a páni, milí diváci, toto sú víťazi druhého ročníka Zem spieva. Martin Repáň. Druhý ročník Zem spieva sa končí. Ale My pre neho nemáme ani mikrofón, lebo... Áno? Pardon. Áno, si ma nepočula. Nie, vôbec. Cez ľudí, naozaj, tu sa nepočujeme navzájom. A za všetko môže Martin Repáň. Martin, chcel by si niečo povedať? Lebo ak áno, tak musíš sa ku mne veľmi priblížiť. To musím takto bližšie? Áno. Dobre, no. Ako keby si mi to šepkal. Ja som normálne v rozpakoch. Moment, nie, Martin, pozri sa. Nech sa páči. Technika je až tak ďaleko. Ja neviem, čo mám povedať, ja som veľmi... Babi, žerte ma! Tak. Ešte niečo? Chcel by Zvládneš? som poďakovať hlavne svojim rodičom, ktorí mali tú námahu a ktorí to vydržali až do konca. Aj rodine, ktorí mi držali palce, spolužiakom, učiteľkám a hlavne ľuďom a fanúšikom, ktorí mi poslali hlasy. Ďakujem! Martin, ešte raz gratulujeme a naozaj týmto sa Zem spieva druhá séria končí. Ale slovenský folklór nikam neodchádza. Vďaka našim súťažiacim, ale aj vďaka všetkým, ktorí sa snažia zachovávať naše tradície, slovenský folklór bude ďalej žiť. A ja verím tomu, že bude ďalej žiť nielen na Slovensku, ale aj v Česku. Polsku, Maďarsku, Chorvátsku,